Takže čaute, vítajte u nás na kanáli, dneska trošičku netradične a hlavne hodne narýchlo. Dneska by som si chcel trošičku škrtnúť ďalší riest, ktorý mám voči určitým ľuďom, ktorý som slúbil, že im ukážem ešte jeden Grand Power. Mal to byť konkrétne Grand Power P1, ale podarilo sa mi zohnať P1S. Konkrétne tento model je vyrábaný štandardne spoločnosťou Grand Power, čiže je to slovenský výrobok. Pre začiatok by som mohol posunúť zasa zo pár nejakých tých technických parametrov, to znamená, zbraň sa vyrába v kalibri 9 Luger, kapacita zásobníky klasické, plechové, na vrchu červené zvýraznenie. Tieto zásobníky majú kapacitu zo série 12 nábojov. Zbraň má kladivo, čiže je to typický Grand Power, to znamená, funguje v režime SADA, čiže Single Action, Double Action. Čo sa týka odporu spúšte, je to v podstate sériový štandardný model, to znamená, je to nejakých tých 25 N na single action a nejakých 35 až 30 N na odpory spúšte na double action. Aby ste si vedeli predstaviť, čo sa týka tej zbrane, napríklad celkovú dĺžku, tak celková dĺžka zbrane je 187,5 mm. Je to trošičku viacej ako klasický model, klasické prevedenie S. A dĺžka hlavne je tam 93 mm. Je to hlavne kvôli tomu, že táto zbraň je v podstate na polovicu taký hybrid, kde není to ani P1, není to ani P11. Táto zbraň vlastne vznikla kvôli tomu, aby bola čo najviac nositeľná, to znamená, že celý záver, celá vrchná časť je model P1, čo je kompaktná verzia od Grand Poweru, je to niečo kratšie ako kastovka, a potom majú model P11, čo je subkompakt. A táto zbraň má z P11 vlastne spodný diel. To znamená, že vzadu, to dám kúsok nižšie, vzadu je rukoveď, ktorá nemá výmenné chrbty. Čiže človek ju dostane len v nejakom, dá sa povedať, že jednom prevedení, nemôže tam s tým niekomu špekulovať. No a napriek tomu je tam niečo dlhšia hlaveň ako na tom klasickom modeli P11. Ja si osobne myslím, že tento model, ktorý vznikol, dá sa povedať, ako taký malý hybrid, je v celku zaujímavá záležitosť, pretože nie každý má veľkú ruku, nie každý má veľkú labu, by som to tak nazval. To znamená, že pre niekoho, kto má menšiu ruku, alebo napríklad žena, je to naozaj ideálna záležitosť. Ohľadom váhy zbrane má to nejakých 710 gramov, čiže myslím si, že na to nosenie je to absolútne bezproblémové. Není tam tá váha alebo niečo, čo by na tej zbrani malo vedieť tak jednoducho, aby to tlačilo alebo aby sa to nosiť nedalo. Celý tento model je, dá sa povedať, typický Grand Powerácky, to znamená vypuštenie zásobníku z obidvoch strán, takisto je tam poistka, klasická mechanická, to znamená, že takisto je obojstrana, pravá strana, ľavá. Zo série klasický je oceľový cielnik, vpredu je plastová mucha, ja som mal Grand Powerov niekoľko. Nikde sa mi to nepodarilo ani odtrhnúť, ani nejakým spôsobom odbiť. Takže to je takisto vec, ktorej by som sa nejako nebál. A celá zbraň na mňa pôsobí veľmi solidným dojmom. A musím povedať pravdu, že keby som nemal svojho malého Glocka na nosenie, tak toto by bola asi, myslím si, že taká správna cesta, možno aj pre mňa. Pretože ja tie ruky nemám až nejaké veľké a tento model P1S mi naozaj vyhovuje. Zbraň moja je požičaná od kamaráta od Romana. Ahoj. Čau. Vítaj u nás na kanáli, trošičku netradične som ho tak pozdravil, alebo teda pripomenul až neskôr, keďže som trošičku rozbehnutý. Romanovi viacej sedí v ruke táto guma, ktorá je na tom natiahnutá. Je to viac menej len o komforte, je to o nejakých preferenciách strelca. Máme zásobník, je prázdny, dá sa pekne nahodiť. V spodnej časti zásobníka je rozšírená časť, to znamená, že keď človek pekne chytí tú zbraň, tak malíček sa veľmi pekne o to oprie. A zbraň napriek tomu, že má pomerne krátku rukoveď, tak je naozaj do plnej ruky. Grand Power ako klasický, zdrsnenie na závere v prednej časti, aj v zadnej. Vzadu ešte budem drziť zhodiť dole tú gulu. Dúfam, že nebudeš na mňa zlý. Keď je to teda z toho modelu S, táto spodná časť, musím povedať takisto, že je to zasa typický Grand Power, to znamená, že nereže to, neškrábe to, ale je to stále ešte dosť je tam dosť toho checkeringu, aby to jednoducho človek podržal v tej ruke a zbraň sa napríklad pri streľbe alebo pri tasení nejakým spôsobom nehýbala. Je to možno trošku zvláštne, ale táto najmenšia veľkosť z tej zbrane, teda konkrétne tento model s týmto prívlastkom S, alebo teda P11 má síce malinkú rukoveď, ale napríklad mne sedí v ruke veľmi dobre.
A ako som už parázi povedal, naozaj je to zbraň, ktorej by som sa ani ja nebál a ktorú by som si možno aj zobral. Len vravím, náradu už za ňu mám, takže aspoň takto. Malý, krátky, rýchly náhľad na model Grand Power GP P1S. Díky. Čaute.